Melvin Vopson, profesor fyziky na University of Portsmouth, naznačil, že náš vesmír môže byť počítačovou simuláciou a dôkaz je skrytý v obsahu Biblie. Príčinou je vraj umelá inteligencia. V Evanjeliu podľa Jána sa totiž píše, citujem, na počiatku bolo slovo a to slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. Koniec citátu. Podľa Vopsona je slovo základný počítačový kód, ktorý nás ovláda. Boh bol zapísaný do kódu a koná ako ovládač všetkých vecí. Renomovaný fyzik okrem toho tvrdí, že Boh stvoril svet za 6 dní pomocou simulovanej reality, zapuzdrenej v počítačovom programe, čo vraj veci aj dokázali. Ale že ničomu nerozumiem, čo som... ale že vôbec... Ja viem, takže... úplne je to v poriadku, lebo no. keby som ja fajčil marihuanu a bolo by to na Slovensku legálne, tak chcem presne to isté, čo má tento profesor. Lebo ja som presvedčený o tom, že keby ten svet skutočne urobila a vytvorila umelá inteligencia, tak slnko by určite nevzniklo skôr ako rastliny, ako je to v Biblii, hej? Uh-huh. Akože umelá inteligencia nepozná fotosyntézu, halo, hej? Takže neexistuje. Jasne, na druhú stranu, vytvorila by umelá inteligencia, neviem, žirafu? Akože ťavu s takým dlhým krkom a mihálnicami a 30-centimetrovým tým jazykom dlhým a perami jak z botoxu. Hej? To, aj keď nad tým, keď rozmýšľam, to jedine mohla teda tá umelá inteligencia. Ale mimochodom aj ľudstvo. Ľudstvo by už dávno, keby ho vytvorila umelá inteligencia, tak si myslím, že už dávno sme ako ľudstvo potrebovali upgrade a nič. Takže... Mišo, ja ani tebe nerozumiem. V každom prípade toto jeho tvrdenie som práve vedecky vyvrátil. No. Sice nerozumiem, ale... Samo, prosím ťa, ty to dáko. Mne zase toto celkom sedí, táto teória, lebo keď sa okolo seba pozriem, tiež vidím proste aj jednotky a vidím aj, že tí ľudia sú aj úplne nuly. Vieš, že kde sa ty pozeráš? V tom kóde, ty si úplná jednotka. No. Navyše, vieš, že keď my sme zložení proste z bytov a z bajtov, to v dospelom živote zistíš, že čím viac bytov máš, tým viac si človekom. A keď zakladáš rodinu, tak aspoň trojizbový bajt, hej, potrebuješ. Len ak sme v tej simulácii, čo je potom Andrej Danko? Vadný klaster? Alebo čo, vieš, že toto mi, že dobre, tak sme v Matrixe, ale prečo sa náš Neo volá Robert? Hej? Ak sme teda v tej simulácii, tak s touto vládou podľa mňa nám to prepli na hard mode, vieš? Jak hrdiaráš hru, tak vyššia obťažnosť zrazu. S tým sa neviem úplne vyrovnať. Ale to ešte máš čas. No, ja som sa už dávno filozoficky zamýšľal presne nad týmto úvodom, lebo Bože, zase nebudem rozumieť. Nie, práve, že... Lebo vieš, že hľadáš, čo bolo na tom počiatku a prečítaš si aj tie vedecké o tom Big Bangu, ale toto je, že na počiatku bolo slovo a ja som chcel vedieť, že jaké. A tak som si predstavoval toho pána Boha, vieš, ak ten prvý deň toho stvorenia, vieš, ten deň, ktorý nemal včera, vieš, taký ten, jak on ide a nesie tie prvotné častice, vieš, tej antihmoty a hmoty a pomaličky s tým ide, aby to ten univerzum stvoril a zrazu ide a nejaký anjel tam nechal natiahnutý kábel, vieš. A jak sa potkol a sa mu to rozdrbalo celé to, sa rozkotúľal, teraz začali sa tvoriť tie planéty, tie multiverzá, neviem, on sa povedal, a kurva, hej. A toto bolo možno to slovo, ktoré bolo na počiatku. No. Tomu to rozumiem. A ono, vlastne tá Biblia nám zrazu vlastne vysvetľuje celú našu podstatu, lebo si zoberte, čokoľvek v živote, oni robíme, a kurva. To je... no. Presne, Poliaci to považujú za základné slovo ľudstvo. A jaký je to dobrý veriaci národ. Ale ja mám taký pocit, že o chvíľku bude tu vládnuť umelá inteligencia. Bude mať podobný problém, ako sme mali my, lebo bolo... Človek pochádza z opice a niekto na to reagoval spôsobom, prosím vás, hovorte za seba. Aj umelá inteligencia o 50-100 rokov,
že niekto povie, my, umelá inteligencia, sme vznikli z človeka. Bože, z toho hnusu to neprichádza do úvahy. To neprichádza do úvahy. To je, počujete, mne zase prišlo pri tejto téme, lebo je to taká, hej, vesmírna téma, tak som si spomenula na pána Lukáša Machalu, ktorý v istej televíznej relácii povedal, že nevie, či je Zem plochá, lebo že on vo vesmíre ešte nikdy nebol. To je taký argument neuveriteľný. Nebol, nevie. Hej? Tak len chcem odkázať, že už som teraz niekde zachytila, že už sa lieta, že aj súkromne môžeš letieť. Voľa, čo to stojí, ale my sa vám zozbierame, len choďte do toho vesmíru, len lette. A my vám nejako prispejeme, pán Machala, že zistí, vie, že či je teda plochá alebo gulatá. A môžete sa poskladať viacej, ktorí máte všelijaké neistoty a fúkate dym do črepníkov či do čoho. Pán Huliak, pán Taraba, všetci, keď sa poskladáte a vyletíte, no tak to bude pre... Teda chcela som povedať, zistíte, či tá naša Zem je gulatá alebo plochá. Šťastnú cestu vám prajem.